Zůstala jsem jeden den bez manžela, bez mojich dětí. Nevěděla jsem, co mám robit. Byla jsem taká zoufalá, že jsem nevěděla, či mám si hanout po fľaške, alebo se modlit, alebo se hodit pod auto. Rozmýšlela jsem a nevěděla jsem, kde se mám podět. Zostala jsem v mojom byte sama, úplně sama. Išla jsem k príbuzným a stretla jsem jednu osobu a myslím, aj verím, že Boh ju poslal, aby so mnou prehovorila. Já to tak cítím. Ona ma vlastně priviedla na tuto cestu k vám a odkedy chodím tu medzi vás, myslím, že pomaly, veľmi pomaly sa moje problémy začínajú riešiť. Je to strašne pomalé, ale ide to. A ja verím, tak jak tu stojím a prisahám vám, že ja na svojej koži a v svojom srdci úprimne to cítim, že je to Boh, ktorý mi pomáha. Amen. Ja viem, že je to veľmi ťažké. Nikto možno z vás, čo tu sedíte pri mne, nezacítil toto, čo ja, aby sa mu stalo toľko toho nešťastia za jeden deň, za jednu minútu. Je to horšie než nejaká choroba, lebo nikdy neviete, jak to skončí. Ale ja verím, že keď sa bude modliť k Bohu a rozprávať s ním, lebo ja sa večer nemodlím, ako niekto modlí po básničku, odrecitujem, prežehnám sa a spím. Nie, ja s ním rozprávam, lebo ja cítim, že on je pri mne a ja s ním rozprávam. Aj keď nepočujem jeho hlas, jeho odpovede, ale ja viem, že on ma počúva, pretože pomaly sa moje problémy riešia. Hovorím, je to veľmi pomaly. Ale tej osobe chcem tu pred vami poďakovať a budem jej vďačná po celý svoj život, pokým budem žiť, len za to, že ona ma privedla na túto cestu k vám, neprehovárala ma dlho, proste povedala, že mohla by som skúsiť sa modliť, lebo len Boh mi môže pomôcť. A našla som cestu k vám a chcem jej poďakovať, ona sedí tu, Marcela Gregorová. Jej za všetko ďakujem.